Tak čus lidi, vítame vás u nového videa, čaute a budeme ochutnávať dneska tieto tiktaky. Sme tu aj ja, aj Vilo Kryžany, ak vidíte. Čaute lidi, dajte like a odber. Dám vám aj v popisku, dám vám na ňom, už videli ste tých partoch, čo sme točili v lese, tak máte ho tam. A som to ešte nevydal. Dal som 3 party a ešte part. A budú ešte 4 pár. Ja som to ešte nevidel. Dobre, tak máme dneska teraz prvé takéto tiktaky. Apple sour. Takže kyselé jablka, ako keby v príklade. Zober si jeden. Tak to som nechcel počuť. No. Tak, ideme na to, ja tu vysypem tie voda. Takto to asi nejako vyzerá. Takto zelené. Ja už mám puče. Ale tak 3 dajme. Ja to mám už puse, je to divné. Ne, to je dobré, ale nie je to kyselé. Fuj. Fuj. Nie je to, že vôbec kyselé, ale že vôbec nie je kyselé. Fuj. Ale tak, dobre to je. Naposledy som to mal, to vám vravím. Dobre, teraz tu máme toto. Ochutnávka Pringlesiek. štiplavých Pringlesiek. Tak, ideme. Fuj. Dáme aj Vilovi. Vilo. Tak toto vyzerá. Tak to vyzerá, keby niečo chips. Tak ideme vyskúšať. Tak, ohodnoťte to tiktaky. Koľko by si im dal tiktakom? 3 z 10. Díkarom? Ja by som dal tiktakom 7. Zle som to prehltol. Ja som dal tiktakom 6, 10, alebo 7. A teraz sa ideme vrhnúť na tie štiplavé Pringlesky, tak poďme na to. Moja huba. Máme to aj v type. Ani mňa to neštipalo, len ja som to zle prehltol. Ak máte rád štiplavé, no tak sa to vyplatí, ale ak nie, no tak... Ak to nemáte rádi, no tak... Proste... Neviem. Druhú vec tu máme takúto CD. Áno. Tak vyskúšame. Týmto čipsám dávam takých slušných 7 z 10. Dobre. Ja 5 z 10. Teraz takéto. Vyskúšam. Je to príchuť lime a lemongrass, nejaká limona, no proste, neviem to teraz rýchlo v preklade, ale ideme na to. Docela dobre. 9 z 10. No, toto je jedno. rozmýšľala som medzi 9 a 10 a vyhrala podľa mňa devina. Je to 9 z 10. A Vilo, máme tu ešte niečo, alebo nemáme ešte náhodou ten Milka? Mám tu ešte jednu vec. Ide ešte pre jednu vec. Zatiaľ môžete sa na mňa pozerať, jak sa hrajem. Len mi spadlo. Ja mám ten batón. Čo? Batón. A máme tu... Máme tu tak... Ježiš. Máme tu takéto Milka. Také čokoládové... tyčinky. Áno, čokoládové styky. Tak to asi nejako vyzerajú. A otvoríme. Otvoríme. Počkaj, ASMR. Vidíš, že Vilo... Dobre, poďme. Ideme na to. Dám si to celé. Ježi, ne. Kúkajte, nám to tu celé trošku nevydržalo a máme to tu. Tak, takto vyzerá nejak tá tyčinka. Vidíte už. A vyskúšame do ňoho. Tak to vyzerá vnútri. Je to ako normálna. Čo z 10? 6 z 10? 8 z 10. 8 z 10 Tak tomu 7 dávam. z 10. Je to dobré.
Po 60. Vilo, a máme to ešte niečo, či nie? Prečo by to bolo všetko, tak zatím čus, dajte like, odber a zatím čus.